ja sme čistým dušami. A konia spadol, a keď spadol, tak aj kopta začal. Prešvár! Bilo! To je rečí, to je rečí! Jedzte a pite, čo vaše hrdlo ráči, pokiaľ váš mešec na to stačí. Peňazí máme dosť, aby že nestačilo. Aby žene nestačilo, no tak toto by teda nestačilo ani mojej prvej, ani mojej druhej žene. Vám by to stačilo? Schválne. Nie. Nie! Nehovorím! Haha, tu vás! Ale na dnešný večer majú dosť. Ó, aká vzácna návšteva! Pán mušketier, buďte nám vrelo vítaní v tomto prekrásnom prostredí. A čo si bude pán kopriať? Honosné miesto pre fajnových zadov. Sadaj za stôl. Hovorím, že holbu vína. Holbu vína, to by sme mali. Čo ďalej? A či... Čipernú krčmárku. No, môže byť, ale čistý stôl. Čistý stôl je výsada tejto krčmy. Haha. Ideš od holiča, čo? Na Ukrajine som bol. Ale... No čo bude? Ja to nemám! Pravčové! Víno! Víno, nech sa práči pravé burgúnske až hen z Orešian. Alebo z hontianských Nemcov neviem presne. Práči sa mi práči. Práči sa ti! Na zdravie! Čo je, nechutilo? Pavia. Čo je P? Dobre bolo, ale... Čo to dobre? Čo bolo? Bude zábava. Čož? Pozor! Dobre! Zábava! Pomoc! Bum! Daj to sem! Ale ste boli na Betty! Počúvaj! Mám toho dosť! Poď sem! Počkaj! Poď sem, nebudem ja tu behať poza tebou! Ani predo mňou? Háď môj, fiam! A poď! Patok, čo si pred chvíľou. Lele, bo sme brali žolt? Peňazí je dosť. Jaj, bude spéva zábava do rána. Tak sa na to teším. Pane? Jedna a jedna sú tri. Čiže mám 3 metre a som zelený? No, 3 metre nemáš, možno tak na šírku. Po uhlo priečke, 2,5. No to sa ujdi. Máš tam plus? Máš u mňa
by sme sa išli trošku zabaviť. Čo ja sa bábam? Poďme si zatancovať, no? Oliver! Oliver! Počúvam? Počula som o tebe, že vraj si vychýrený tanečník. Á, tak to ja som taký vychýrený tanečník. No, najlepší sú v Turci. No tak sa predmeď, majstro. No dobre, ale zaspívajte nám. A kemu? Kamene pivnici, no tu mám rád. No, dobre. Na tri, dobre? Tri! Kamene pivnici, tu lovisko, a na ňom hovavina. Nalej nám krčmárka, nech sa nám dnes pokojí Boha, ktorá ty si tanečne nemehol. Ja. No? Ja som tanečne nemehol. Veď ty si žuchla ako taká stará šupa. Ja? Stará šupa? O, tak stará možno nie, ale za to drevená áno. Hovoríš ty mne. Ja tebe! No, tak ja ti tú starú šopu, Bakurino, ukážem! Ježiš, nevyzliekaj sa! Ty mi podobuješ ty! Na! Hedja! Páni, toto bolo mojím snom. Čo také? Mama má mať dve baby. No. A po prípade aj viac. Keby jedna variť nevedela. A takéto hrozná. Jedna je hrozná, druhá je hrozná. Tak, dve baby. A prípadne aj viac. Chce celý strapec. Za vašu pozornosť vám ďakujú členovia skupiny historického šermu Bojník z Bojníc.